Co? Môžeme ísť? Môžeme ísť. Môžeme ísť na to. Pred nami sa nachádza kaštiel vo Vulkanove, ktorý pochádza zo 16. storočia. A teraz pod nami, tu niekde pod nami, bola jaskyňa. A hovorilo sa, že tá jaskyňa bola prepojená s tým kaštielom. Či to je pravda, neviem, ale hovorilo sa to. To už aj vlhkejšie, ináč. A nič, ani divé. Raz sme boli na hubách, a to sme boli konkrétne tam, tým smerom, ale naozaj, že celkom ďaleko ešte. A mali sme Yorkshire vtedy. A Yorkshire zrazu zmizol proste. A najmä, kde je pes, ty kokso? A zrazu pozeráme v diaľke, vieš, a tak uteká nám medveď a za ním Yorkshire. Pozeráme, že to fakt. Takže Yorkshire naháňal medveďa, no. To bola celkom sranda. To bolo aj na Jojke to bolo. Tak medveď, vlastne tam ako sme teraz parkovali autom, tak za tými bytovkami, kde sme zaparkovali, sú záhrady. A my sme ako mali chlapci tam boli a zrazu sme počuli proste ako sliepky, vieš, kodkodákajú a sme tam prišli sa pozrieť a taký malý maco preliezol normálne plot do záhrady, roztrhal tam 2 sliepky a potom nám niekde ušiel a my sme ako chlapci samozrejme hľadali, že kde je. A nakoniec sme ho našli sedieť za našou záhradou. Sedel normálne takto iba pri strome, opretý o strom a pozeral na nás. Tak tam prišiel vtedy zverolekár normálne, policajti tu boli a Jojka prišla. A nakoniec sa zistilo, že vlastne on mal túto nejakú takú vysielačku a nakoniec sa zistilo, že ten medveď ušiel z nejakej rezervácie až z Martina. A reálne z Martina proste prišiel sem. To bola aj na Jojke originál vtedy. Nane mushrooms. Kde sú houby, ty vole? To je divé. To nebudeme brať. Ale tento už má za sebou. Ten je prehnitý riadne. Tak. Toto nepoužijeme. Ale že vôbec. Musím sa dostať hore teraz. Teraz ma netoč. Takže máme, vyzerá to, že práženica bude. Vyzerá to, že práženica bude. Toto sú kuriatka.
takzvané. Neviem, či to má nejaký odborný názov, my to voláme kuriatka. To som videl ďalšie. A tuto ďalšie. No a tieto kuriatka, teda ako to my voláme, tak na nich je super to, že oni vždy rastú, že ich je viacej po kope. Že ono, keď nájdeš jedno, tak väčšinou nájdeš ďalších 10. A to vyzerá, že to je v tomto prípade tak bude. To sú najlepšie huby na praženicu, aspoň za mňa teda. Tak, dneska sme toho teda veľa nenašli, čo ma teda mrzí, ale asi ostaneme hladní, no. Nie. Ešte, že máme dobrého kameramana, ktorý myslí na všetko. Kokos, tak akože za to si zaslúžiš, bratu. Dík. Poďme domov. A ja som ťa nevidela. A čo máte? Nič, no, Dobrý ťažko. deň. Dobrý deň, ťažko. Upražíme dačo z toho. Chceme takú praženicu spraviť? No, dáme cibulu a vajíčka a bude, no čo. Tak poďme. No, poďte. Ja som dostala veľkú radičku. taký? Čo je toto? Pozri na ten úlovok. Prosím ťa, pekne. Poďte, ďa. Čo? Čo? Keď sa neopatrne dohoríš. A kôž veľký. Tak No. aby sa nevysypali, nie? No, veď tak, hej. Či čo? Len neviem, či soli ešte, alebo korenia. Dobre. Dobre je? Hej. Hej. Ňam. No.